Ahojte, ideme si predstaviť produkty na našej predajni. Začneme akciovými. Máme tu Pyro špeciál rímske sviece, 12 kusov v balení, celé balenie za 4 €. 16-ránový Pyro špeciál, 20 mm za 5 €. A za 30 € tu máme 100-ránový Pyro špeciál, tiež 20 mm. Ideme na rímske sviece, máme tu rôzne veľkosti a farebné efekty. Roman Candle 6 kusov v balení 22 rán, Color Stick, to sú také menšie, rímske sviece 12 kusové balenie 10 rán, Roman Bal 22 rán, 12 kusové balenie. Ideme teraz na také väčšie, Roman Candle 2 kusy v balení 5 rán, Roman Candle tiež 2 kusy v balení 5 ranové. A ešte máme maličké Magic Stick, 12 kusové balenie, 10 rán. A ideme na malé ohňostroje. Máme tu 80-ranový USA, 20 mm ráž. Zo 16-ranových ohňostrojov tu máme Labstore, Casino Bounty Hunter a 16-ranový ohňostroj Kapitán. Ďalej 25-ranový ohňostroj Divá včela. Z 36-ránových ohňostrojov tu máme Joker, Delfín, ďalej 36-ránový Kyber a Killer Bear, 25-ránový Pilot a Dragon. Veľmi obľúbený 25-ránový Černobyl. Ďalej pokračujeme s ohňostrojmi. Máme tu ohňostroj Porky, 16-ránový ohňostroj s 30 mm rážou Excalibur, ďalší 16-ránový s 30 mm rážou ohňostroj Toxic Glass, 21-ránový ohňostroj ESO, zo 49-ránových tu máme Crazy Wall, Creepy Crown, Granát, tiež 49-ránový Wondersky. Ďalej tu máme 19-ránový ohňostroj Turbo s 30 mm rážou, 33-ránovú batériu a 66-ránovú batériu UFO. Pokračujeme väčšími ohňostrojmi. Máme tu Pyromafia, je to 32-ránový ohňostroj. Ďalej Good Boy, 49-ránový ohňostroj. Scream Extreme. Ďalej máme Danger